Ahojte deti, volám sa Michal a vítam vás na mojom kanáli, kde vás učím nové a zaujímavé veci, ako napríklad abecedu, čísla, farby, tvary a učím vás aj ako čo funguje. Ale dnes vám poviem rozprávku o písmenku A. Tak poďme na to. Bol raz jeden král, ktorý mal veľmi rád písmena. Mal ich všetky od A po Z. A každé z nich bolo pre neho dôležité. Ale najviac miloval písmenko A, pretože to bolo prvé písmeno v abecede a tiež prvé písmeno jeho v mene Adam. Písmeno A bolo veľmi šťastné, že bolo obľúbené kráľom. Bolo hrdé na to, že začínalo mnohé slová, ako napríklad ananás, auto alebo astronaut. Bolo tiež pekné a symetrické a malo dve nožičky a jeden vrchol. Ale nie všetky písmenka boli spokojné s písmenkom A, niektoré z nich boli naň žiarlivé a chceli byť tiež obľúbené kráľom. Najviac mu zavidelo písmenko Z, pretože to bolo posledné písmenko v abecede a tiež posledné písmenko v mene kráľovej manželky Zuzany. Písmenko Z sa cítilo opustené a nevšimnuté. Myslelo si, že začína len málo slov, ako napríklad zebra, zima alebo zmrzlina. Bolo tiež nepravidelné a zložité a malo dve čiarky a jednu čiaru. Ale jedného dňa sa písmenko Z rozhodlo, že sa pomstí písmenku A. V noci, keď všetky písmenka spali, sa potichu vkradlo z kráľovskej knižnice, kde boli uložené a našlo písmenko A. Potom sa pokúsilo prerušiť jeho nožičky, aby sa z neho stalo písmenko V. Ale písmenko A sa zobudilo a zbadalo písmenko Z. Začalo kričať o pomoc a zobudilo aj ostatné písmenka. Písmenko Z sa zlaklo a utieklo späť do knižnice. Ale nešlo mu to dobre, pretože sa zaplietlo do svojich čiarok a spadlo na zem. Vtedy prišiel král, ktorý počul hluk. Keď videl, čo sa stalo, bolo veľmi nahnevané na písmenko Z. Povedalo mu, že je zlý a nešťastný a že ho pošle do väzenia. Potom sa obrátilo k písmenku A a opýtalo sa ho, či je v poriadku. Písmenko A povedalo, že je mu dobre a že mu ďakuje za záchranu. Povedalo tiež, že mu je ľúto písmenka Z a že by mu chcelo pomôcť. Povedalo, že písmenko Z je tiež dôležité a začína mnohými slovami, napríklad ako zázrak, zvuk alebo západ. Král sa zamyslel a zistil, že má písmenko A pravdu. Povedal, že je veľmi múdre a dobrosrdečné a že si ho obľúbil ešte viac. Potom sa ospravedlnil písmenku Z a povedal mu, že ho prepustí z väzenia, ak sa ospravedlní písmenku A. Písmenko Z sa hanbilo a povedalo, že mu je ľúto, že sa správal zle. Povedalo, že obdivuje písmenko A a že by chcelo byť jeho priateľom. Písmenko A mu odpustilo a povedalo, že by tiež chcelo byť jeho priateľom. Tak sa písmenka zmierili a boli spolu šťastné. Král bol rád, že vidí, že sa všetky písmenka majú radi. Povedal im, že sú pre ňo všetky rovnako cenné a že bez nich by nemohol písať krásne rozprávky. Potom ich všetkých objal a povedal im dobrú noc. Tak dúfam, že sa vám táto rozprávka páčila. Ak áno, budem rád za odber, like a zdieľanie. A môžete sa tešiť na ďalšiu rozprávku o písmenku B. Takže odo mňa to je všetko. Ahojte.